Niekto vám povedal, že otvorenia sú nudné a špeciálne Karokan, tak v tejto partii vám ukážem úplne presný opak. Čauky mňauky z Eros Myšik a vítam vás pri dnešnom videu, kde si ukážeme fantastickú partiu, kde biely vyhrá štýlom takým, že si to každý bude chcieť zavesiť jednoducho na stenu, keby sa mu takáto partia podarila. Ale ešte predtým, kde sa na túto partiu pozrieme, nezabudnite tento kanál odoberať. Jednak mi tým spravíte veľkú radosť a zároveň mi to pomôže a dodá silu a energiu aj k ďalším videám, aby sme sa mohli takto ďalej stretávať. Túto partiu hral bielými Rudolf Spielmann a čiernymi Max Walter. Ja sa ešte zastavím pri týchto menách, lebo partia sa hrala v roku 1928. Hrala sa na Slovensku v trenčianskych Tepliciach, ale to chcem povedať, že Max Walter bol slovenský šachista a bol to prvý majster Slovenska v roku 1924. Bol to v podstate aj prvý profesionálny slovenský šachista. Okrem toho, že sa stal prvým majstrom Slovenska, bol aj viacnásobným majstrom Bratislavy. Žiaľ, v tejto partii teda bude hrať alebo ťahať za ten kratší koniec, lebo hral čiernymi figurami. Nič to menej, je to nádherná, nádherná partia. Poďme sa na ňu spolu pozrieť. Hrali teda Karokana, ako som spomínal, E4, C6, jazde C3, D5. Zatiaľ všetko také jednoznačné ťahy z hľadiska tohto otvorenia. Jazdec na F6. Tu možno je trošku niekedy lepšie možno hneď tým strelcom vlastne ísť ako keby dopredu, dať toho jazdca do väzby. Ale OK, Max sa rozhodol ísť s jazdcom na F6. No a teraz vlastne ten biely trošku ako keby toho čierneho ide nakopnúť. Zahral E5, napadol mu jazdca. Max Walter zahral veľmi vynaliezavo jazdec na E4. Hneď chce teda meniť tých jazdcov. Prišlo dáma na E2, to znamená, že chce ho vyhodiť jazdcom a potom prípadne získať pešiaka. Čierny vyhadzuje, biely vyhadzuje. No a v tejto chvíli tu máme takú zaujímavú pozíciu, ktorej sa môže zdať, že sa nič ako keby nedeje, ale opäť tu vidíme, že biely má veľký, veľký náskok vo vývine. Okrem toho, že má vyvinutého jazdca, má vyvinutú dámu, môžeme povedať, že si blokuje strelca, ale OK. Ale plus teda ešte aj jeho strelec má voľnú diagonálu a veľmi rýchlo môže ten biely robiť aj veľkú ošádu a plus má veľmi nepríjemného pešiaka na E5, ktorý vlastne blokuje ako keby celú tú čierneho pozíciu. No, ale nič sa nedeje, stalo sa B6, toto je taký typický plán toho čierneho, pretože jeho plán je vlastne zahrať E6, zablokovať celé to centrum a potom strelca napríklad vyvinúť na políčko B7, ale mal asi najskôr teda ten čierny zahrať E6 a tu vznikajú, alebo tu vzniknú za chvíľočku problémy, lebo prišlo jazdec na D4, teraz do tej celej nejakej takej výstavby patria ťahy ako jazdec na D7, ale to v tejto chvíli nefunguje, pretože by sme zobrali pešiaka na C6. No, tak teda ten čierny si povedal, že tohto jazdca treba odtiaľto vykopnúť, avšak prišlo C5, čo vyzerá super, že ten čierny teda obsadzuje centrum tými pešiakmi, zároveň získava tempo, lebo napadol jazdca, ale v podstate o tejto chvíle je tá partia doslova na jednu bránku, ako keď hrajú naši hokejisti v zásade s akýmkoľvek tímom sveta. Výnimku tvoria zápasy, kedy vyhrávame samozrejme. No, zastavte si video, schválne, čo by ste v tejto chvíli potiahli, toto je veľmi, veľmi typická, typová pozícia a ja verím, že ste na to došli, tu treba ísť prirazne jednoducho E6. Ja poviem k tomuto ťahu, mne sa veľmi, veľmi tento ťah páči, jednak častokrát dokonca niekedy biely aj obetuje toho pešiaka, jednoducho, že čierny ho vezme a zostane mu tu v podstate taký ako keby zaseknutý strelec, ten čierny nemôže robiť ošádu, nemôže dokončiť vývin, plus má otvorené diagonály na toho kráľa a za tú cenu toho jedného pešiaka je to proste veľmi, veľmi výhodné. Ale to sú opäť iné partie, ale tu v podstate je veľa ako keby tých odbočiek. Pretože poďme sa pozrieť najprv na to, keby čierny jednoducho zobral toho pešiaka. No tak dá ten biely jednoducho šach,
ide z LS na D7, v podstate nemá ako keby inú možnosť a toho, alebo tú figuru naspäť si jednoducho doberie. Vezme na F7 ešte takto, on to musí brať kráľom, ide dáma na D5 a teraz v podstate dávame takýto dvojúde, takže ani nie toho strelca na D7. Som už sa skoro preklikol. Preto potom C5 a E6 ten čierny jednoducho toho pešiaka vyhodil, tak to pešiakom si povedal, že OK, tak ukáž teda, že čo máš nachystané. No a tu si môžete hneď vyskúšať spolu so mnou takú taktickú spršku, lebo ideme, to normálne to sú tie ťahy, že oni naskakujú jeden za druhým, partia má iba 20 ťahov, ale naozaj, že sme v 8. ťahu a najbližších 12 ťahov je, že bum, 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 mat. Poďme na to. Dáma H5, hop. Dáma H5, šach. OK, to je jasné. Král teda ustupí na D7. Sú tu aj rôzne iné odbočky, ale ukážem vám jednu naozaj veľmi peknú, lebo toto, čo sa schováva v tejto partie, je jednoducho úžasné. Pozrite sa na to. Keby sme zahrali taký, že automatický ťah G6. Keby sme zahrali G6, tak ide dáma na E5 a napadne vežu. No a tu začína také, toto som naozaj že nevidel v žiadnej inej partii, pretože teda nechce si ju nechať zobrať, ústupí na G8, príde jazdec na E6, strelec na E6, dáma na E6 a zase je napadnutá väža, teraz on s tou väžou tou istou ide na H8, teda väža H8, G8, potom H8, OK. Ukážte mi otvorenie, kde takto jedna väža sa pohybuje, teraz dáme si ďalší šach na D7, na B5, príde jazdec na D7, No a v tejto chvíli opäť napadneme tú nešťastnú väžu. Nemôže nás vyhodiť jazdec, lebo ten jazdec je vo väzbe. OK, tak väža ide zase naspäť. Už máme ako keby druhé opakovanie. No a v tejto chvíli teda vezme dáma na D5 a sú napadnuté obidve väže a jednu z tých väží si jednoducho ten biely vezme. On aj keď vlastne ústupí s tou väžou, tak ukážem iba kooperatívnu variantu, ide šach, vezme dámov a teraz vezme vlastne tú väžu. Takže takto by to mohlo pokračovať, ale mne sa strašne páči hlavne ako tá väža na H8 ide na G8, na H8, na G8, naspäť na H8 a tak či tak vlastne o ňu by prišiel. Preto sa rozhodol teda s tým kráľom jednoducho uhnúť na D7. No a pokračujeme ďalej. Máme napadnutého toho jazdca, treba ho previesť na lepšie pole, to lepšie pole je jednoducho E5, odkiaľ bude dávať ten jazdec aj šach. Takže ideme, jazdec F3, kráľ C7. Kráľ sa snaží na tom dánskom krídle ako keby schovať medzi tými svojimi figurami. Ale tu inak zastavím opäť na chvíľku, ja teda som myslel, že tú partiu preletím, ale musím sa tu zastaviť, pretože všimnite si, ako neskutočne sú paralizované čierne figury. Nemôže sa hýbať, väža v podstate úplne odveci, táto väža úplne odveci, jazdec nemá teda veľmi kam ísť, možno jediná asi figura, kam sa môže pohnúť a ten strelec takisto veľa polí, kam sa pohnúť nemá a dáma takisto je úplne odrezaná, to znamená, ten čierny má síce armádu, ale nevie sa vôbec nejako s ničím zmobilizovať. Takže jednoducho ide jazdec na E5, strelec na D7, jazdec na F7, vidlička, OK, dáma na E8. No, a teraz dáme si šach najprv. Šach si dáš do BH, takže dáma na E5 šach, král na B7. A tu už ten jednoducho biely ani nechce, že hneď vyhodiť väžu, ale proste ide strelcom na F4 a teraz rozi dámový proste na C7 a je to jednoducho mat, pretože ten král nemôže ani uhnúť na A6, lebo tam to pole kontroluje strelec z F1, preto prišlo C4, aby sme vlastne túto diagonálu ako keby odrezali a tomu kráľovi umožnili uhnúť. No a v tejto chvíli už ten biely ani netúži po tom, že zobrať si nejakú väžu na tom, on môže zabudnúť, my chceme dať jednoducho mat, ale ten mat bude fantastický. Dáme si šach jednoznačne, takýto šach si treba dať, aj keby jednoducho, neviem, na chleba nebolo, ide král A6 a teraz ten jazdec je akože neskutočný, žiadne, že vezme väžu, jazdec na D8 a hrozí znova vlastne mat na B7. Preto zahral jazdec na C6, aby teda niekde sa schoval, išlo dáma na B7, král na B5. Ak by zahral král A5, takisto tam je mat, môžeme si ukázať, respektíve toto si necháme
pre vás na domácu úlohu, ale KLNB5 je také akože trošku viacej zaujímavejšie. Ten postup by bol veľmi podobný, dáme zase šach a ešte i v podstate každým ťahom dávame šach, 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 pozrite sa, ten král už je na B5, prišlo král C5 a teraz si pauznite video a nájdete vyhrávajúcu kombináciu, je naozaj úžasná, krásna, keď som videl, tak som sa úplne akože poskladal za počítačom, že naozaj krásna. Verím, že ste to našli, dáma a C6 šach. To je proste úžasné. Ale ani nie tá tak samotná obeť tej dámy, ale ten krásny mat jazdcom, jazdec vezme na E6 a spolupráca jazdca a strelca v strednej hre v podstate v 20. ťahu dokáže takýmto spôsobom dať tomu kráľovi šachmat. Niečo úžasné, krásna partia, fantastická partia. A ešte predtým, kde sa rozlúčime, ten typický moment, ktorý naozaj vám chcem dať do pozornosti, kvôli čomu som aj tú partiu vybral, okrem toho, že teda takticky tu bola úplne tá partia nádherná a množstvo taktických takých ako keby zápletok, síce na jednu stranu ten biely, ale treba samozrejme to vidieť. Pointa, čo som vám chcel ukázať, je takýto ako keby jelom pešiakom na E6, pokiaľ sa vám niečo podobné podarí. Za čiernych na pole E3 som to videl menej často, ale za bieleho sa to teda vyskytuje pomerne často. Určite do toho choďte a garantujem vám, že vášmu superovi spôsobíte vrázky na tvary. Priatelia, nezabudnite odoberať tento kanál. Ja vám ďakujem za pozornosť. Teším sa na vás pri ďalších videách. No a majte pekný deň. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.